Máme sa tak, ako si zaslúžime, presne. Tak mi to hovorili, aj dneska som stretol pár ľudí, čo sa stále sťažujem, však vždycky to môže byť aj horšie. Áno. Hneď som bol taký pokojnejší, vždycky to môže byť aj horšie. Ale ja sa pýtam, prečo by to nemohlo byť lepšie? Prečo by sme sa mali mať horšie my? Prečo by sa mali mať horšie naše deti, naši vnúci, naši právnuci? Prečo by sa malo mať horšie Slovensko a ľudia, ktorí tu žijú? Veď my tu nie sme na to, aby sme sa mali zle. Každý máme ten život obmedzený. Nikto z nás nevie, kedy príde jeho chvíľa, kedy nám dohorí tá sviečka. A my tu máme čo? Prežívať. My tu máme sa medzi sebou žrať. My si tu máme navzájom ubližovať. My máme robiť zlo jeden druhému. A to len preto, že nám to ukazujú každý deň v televízii a snažia sa nám podsunúť to, že osvojte si to. Však je to normálne. Nie. To je práve to nenormálne. To je to choré a zvrátené. Lebo ak má byť človek človekom, tak musí si zachovať svoju vlastnú tvár. Hlavne tú ľudskosť, tú pokoru, tú slušnosť, tú dôstojnosť. To je cesta k tomu, aby nám tu bolo dobre a lepšie tým ďalším, ktorí prídu po nás. A nie, že nám tu budú ukazovať tých najväčších vyvrhelov, podvodníkov a zlodejov a ešte namiesto toho, aby boli niekde zalezení, aby sme o nich nevedeli nič, ešte nám ich dávajú aj na obdiv. Nám nie, lebo však my na nich nemáme čo obdivovať, ale našim deťom, vnúkom a ďalším generáciám. Tí naši rodičia, starí rodičia musia robiť kotrmelce v tých hroboch, keď vidia to, v akom marazme sa teraz nachádzame. Nepovedal, nie je to až také zlé. Nie je to také zlé. Však oni povedali, že musíme vydržať. Ale však to už počúvame 30 rokov, že máme vydržať. A my držíme a zohýname ten chrbát a už sme na kolenách, ale ešte sa neplazíme. To ešte možno len príde. A potom podáme ten pomyselný bičík do ruky tým s jamkami v lícach, nagelovanými vlasmi a tým terminátorom, ktorí prežijú všetko. A dáme im ten bičík a povieme, tu máte, pán veľkomožný, a tu ma bite. A ja len čakám a dúfam a želám si, že ten Slovák raz ten chrbát zohnutý zdvihne a povie si, ďakujem, stačilo, teraz prichádza naša chvíľa. Ľudí, normálnych ľudí, slušných ľudí, ktorí takýchto musia poslať raz a navždy na smetisko dejín. Lebo už včera bolo neskoro.